Michal Miklík sa po 4 rokoch pôsobenia v kluboch KHL vrátil do Košíc. Naposledy v mužstve oceliarov pôsobil v sezóne 2011-2012. Michal Miklík podpísal s košickým mužstvom zmluvu do konca sezóny. Po mesiaci ale môže byť všetko inak. Tam mám kontakt do konca sezóny, ale s tým, že po tom mesiaci v prípade nejakej zaujímavé ponuky by som mohol odísť, takže ťažko teraz nad tým nejak rozoberať to, alebo uvidíme, čo bude. Chcem sa sústrediť na ten mesiac, na čo najlepšie výkony. Chcem pomôcť týmu a nechcem to teraz riešiť nejak. Počas 4 sezón získal s Košicami 2 majstrovské tituly. Rád by bol aj pri ďalšom. Ja dúfam, že mi to pôjde tak, jak za starých častú. A dúfam, že nejaké goly tu nastrelám a pomôžem tým týmu nejakým víťazstvom. Mikli, ktorý bol s Košicami v kontakte od leta tohto roku, našiel zo starej partie v kabíne len Petra Bartoša a Radeka Dejla. Dušan Bodnár a Tomáš Tóth, Televízia Košice dnes.